Kedysi bol pýchou mesta a terčom obdivu širokého okolia. Známy Schillerov park v Leviciach dnes iba pustne a ničia ho vandali. Mesto sa však rozhodlo, že mu vráti niekdajšiu slávu. Park s vyše storočnou históriou vybudoval veľkostatkár a podnikateľ Schiller, ktorého nazývali aj miestnym Rockefellerom. V parku boli vzácne dreviny a v jazierku ryby. Dnes je tu všetko iné. Na mieste bývalého kaštieľa je banka. Mesto chce, aby park dostal opäť dobrý zvuk. Levičanovi alebo prípadne aj návštevníkovi nie je ľahostajné to, keď prejde cez ten park a nie je motivovaný na to, aby sa tam dlhšie zdržal. Schillerov park bol vždy dominantou mesta Levice, bol veľmi silným symbolom. Je i dnes napriek ošumelému vzhľadu miestom, kde sa Levičania radi prechádzajú. No ako vidíte, najmä altánky sú dnes vďačným terčom vandalov. Keďže sú tam rôzne zákútia, dá sa tam schovať, hlavne ten altánok, tak tam hlavne sa schádzajú. Park prejde mnohými zmenami a vďaka informačným tabuliam v angličtine môže byť zaujímavý i pre cudzincov. Tým pádom by ani zahraniční návštevníci nemali byť ukrátení a veríme, že sa im to bude páčiť. Ako mladý chlapec tento park som poznal veľmi dobre. Boli tu aj zverinec mali, potôčik tu a už teraz nie je spustnuté úplne. Toto nie je možné, tu, čo tu robia tie mladí a čo ja viem, tu všetko tu rozbijajú. Toto môžu to jazerko dať do poriadku a dokončiť tie chodníky. Ak pôjde všetko dobre, podľa najsmelších plánov by mohol mať park nový vzhľad už koncom tohto leta. Z Levíc Karol Mindák, televízia Markiza.